Pekne dobré ráno. Je to pre briefingy taký trošku netradičný priestor, takže aj pre mňa je toto úplná novinka, ale zdá sa, že si ešte chvíľku budeme zvykať na takéto veci. Takže zástupcovia nášho ľudu si sadli do svojich lavíc, chránení rúškami a rukavicami, niektorí áno, niektorí nie. Členovia vlády sa ujali takisto svojich funkcií a dnes by sme sa venovali a rozprávali otázkam, ktoré súvisia s tým, že či ľudia, ktorí teda urobili toto volebné rozhodnutia, týchto ľudí do našich inštitúcií poslali, že či ho urobili na základe naozaj informovaného rozhodnutia, alebo čo sa stalo v rámci elektronického priestoru, ktorý o voľbách informoval. Toto podujatie sa uskutočňuje vďaka programu Správa regionálnych volieb Americkej agentúry pre zahraničnú pomoc, určeného pre krajiny strednej a východnej Európy a vďaka aj teda medzinárodnej nadácii pre volebné systémy, ako Niky povedala. Máme tu pred sebou takmer 40 stránový veľmi krásny a detailný report o tom, čo sa udialo. Takže prv, ako teda by sme pristúpili, dovolte mi privítať v tej prvej časti slovenskej našich dvoch vystupujúcich a speakerov. Prvým bude riaditeľ organizácie MEMU 98, Rastislav Kužel, a pripojí sa k nemu analytička Globsec Policy Institute Miroslava Saviris. Vítajte, milí priatelia, dobrý deň. Ďakujem pekne. Ďakujem. A predtým ešte, ako by som vám odovzdal slovo, dovolte mi poďakovať aj kolegyňam teda z IFESu, z OSISEMu a vašim analytikom v obidvoch inštitúciách, ktorí vlastne toto pripravili aj po technickej, po odbornej stránke. Takže je to veľmi, povedal by som, že máme sa na čo tešiť. A teraz Nikoleta predstavila a v oboch častiach dáme divákom alebo teda našim poslucháčom priestor na otázky, ktoré teda buď nám píšte, alebo tu na dotoče, tu či už mne, alebo skôr pre tú, asi tú všeobecnú časť pre všetkých. Takže nech sa páči, keď sme sa pripravili na túto časť, tak sme si hovorili medzi Rastom a Mirkou, že ladies first, ale keďže report má inú logiku, tak začíname Rastom. Rastom, nech sa páči, pustite sa do toho. Ďakujem veľmi pekne. A tiež chcem vlastne všetkých čo najsrdečnejšie privítať na tomto webinári. Dúfam, že naše zistenia a pozvaní hostia vygenerujú natoľko zaujímavú diskusiu, že keď budete na konci virtuálne odchádzať, budete mať pocit, že ste sa niečo nové dozvedeli. Dovolte mi, aby som na úvod takisto poďakoval predovšetkým IFESu a SESAM, vďaka ktorým sa tento webinár organizuje a tiež kolegom z Globseku, s ktorými máme tú čest spolupracovať už na druhých voľbách na Slovensku. Pre nás v MEME bol vlastne tento monitoring jeden z najkomplexnejších, aký sme za viac ako 20 rokov našej existencie realizovali. Jeho hlavným merom bolo zistiť, aké informácie majú voliči pri svojom rozhodovaní k dispozícii, či sú rôznorodé, dostatočne vyvážené a kvalitné. Keďže sme však chceli mať čo najpresnejšie a najaktuálnejšie údaje o tom, z akých zdrojov čerpajú ľudia na Slovensku politické informácie, objednali sme si o agentúry Focus prieskum, ktorý bol realizovaný v druhej polovici januára. Z výsledkov tohto prieskumu vyplynulo, že televízia je pre väčšinu ľudí dominantným zdrojom informácie o domácej politike. Trikrát menej ľudí čerpá politické informácie z webov a šestkrát menej ľudí zo sociálnych médií. Na základe výsledkov prieskumu sme sa preto v kontexte volieb rozhodli zamerať na monitoring 4 celoplošných televízií, online verzii 12 vybraných webov, ako aj Facebooku a Instagramu. Na tomto mieste sa chcem poďakovať mojim kolegom Ivanovi Godarskému, Marekovi Mračkovi, ako aj 10 analytikom, ktorí počas obdobia približne 2 mesiacov vykonávali kvantitatívnu a kvalitatívnu analýzu vybraných médií a aj vďaka ním sme dospeli k týmto hlavným zisteniam. Ľudia mali dostatok informácií na kvalifikované rozhodovanie aj napriek rôznym dezinformačným snahám, ktoré prichádzali od interných aktérov a z domácich zdrojov. RTV si nesplnila svoju verejnoprávnu funkciu. Zákonnú požiadavku nestrannosti počas volebnej kampane kompromitovala podporou strán vládnej koalície. Viditeľné to bolo predovšetkým v priestore a spôsobe prezentácie vlády a SNS. Strana bývalého predsedu parlamentu Andreja Danka sa tešila nadštandardnej pozornosti v spravodajstve a v diskusnej relácii o 5 minút 12
bola počas kampane dokonca najčastejším hosťom. Rada pre vyslanie retransmisu toto zlyhanie nezaznamenala. Je preto škoda, že v čase, keď nám informačné prostredie zasmraďujú rôzne dezinformačné narratívy, nemáme väčšiu oporu vo verejnoprávnych médiách, ktoré by boli nestranným a spoľahlivým zdrojom informácií. Na druhej strane niektorí súkromní vysielatelia a tiež niektoré online médiá sú stále dôležitejšou informačnou bázou pre občanov. Dlhodobo prinášajú informácie, ktoré sú dôležité pre demokratický charakter krajiny, ako bolo napríklad upozorňovanie na hrozbu fašizmu a zároveň svojim kritickým nastavením tlačia verejné orgány k väčšej zodpovednosti. V tomto smere častokrát doplňajú, či dokonca nahrádzajú verejnoprávnu RTVS. Mnohé z online médií veľmi úspešne využili aj výhody multimediálnych redakcií a zorganizovali diskusie a rozhovory s kandidátmi. Fenoménom kampane bola kľúčová úloha Facebooku, ktorý prvýkrát v histórii výraznejšie ovplyvnil spôsob informovania počas volebnej kampane parlamentným voľbám na Slovensku. My sme monitorovali aj Instagram, ktorý pomaly získava popularitu, ale zatiaľ ho politicky aktívne využíva iba minimum kandidátov. Naopak Facebook sa stal nástrojom kampane a pravdepodobne výrazne prispel k zmene volebnej dynamiky, keď napríklad video hnutia Oľano z francúzskej riviery malo viac ako 1,6 milión videní. Na druhej strane rastúci vplyv sociálnych médií zo sebou prináša aj viac neoverených a manipulatívnych informácií, ktoré ľudí utvrdzujú v ich predsudkoch. Napríklad zatiaľ, čo problematické reklamy strany Smer SD Google stopol, na Facebooku bežali ďalej. Nadnárodné technologické firmy by mali urobiť všetko preto, aby zlepšili transparentnosť online politické reklamy a promptne reagovali na obsah, ktorý porušuje ich štandardy, respektíve národnú legislatívu. V tomto smere bolo negatívnym zistením najmä prenikanie antisystémových narratívov do verejného priestoru, ale o tom už bude viac hovoriť Mirka z Globseku. Súčasťou správy sú aj odporúčania, toľko na úvod a teším sa na diskusiu. Super, veľmi pekne ďakujem, Rasťo. Tak Mirka, poprosím teba nadviazať na tieto hlavné zistenia Rasťové. Áno. Tak dobré ráno ešte raz všetkým. Ja teda nadviažem na Rasťa. My sme vlastne monitorovali toto informačné prostredie v online priestore 5 mesiacov. Od októbra až do začiatku marca 2020 a takýmto spôsobom sme získali ako pomerne robustné dáta, na základe ktorých sme mali možnosť formulovať také najpodstatnejšie trendy, ktoré by som teraz chcela na úvod spomenúť. Samozrejme, viac, podstatne viac nájdete v samotnom reporte. Ako už Rasťo spomenul, a toto je zaujímavé, že sme sa k tomuto dopracovali vlastne nezávisle prostredníctvom našich monitoringov, je toto prenikanie antisystémových narratívov do mainstreamového politického diskurzu a podľa nás v tomto zohráva kľúčovú úlohu práve Facebook, ktorý slúži ako určitá, povedzme, že vysokorýchlostná diaľnica. Ako Rasťo spomenul, sociálne siete na Slovensku nie sú najpodstatnejším zdrojom informácií pre slovenských občanov. Je ním televízia v zásade, ale to, čo sa udeje na Facebooku, to, čo vlastne, aká téma začne veľmi tam dominovať alebo hýbať týmto prostredím, sa postupne pretaví aj vlastne do tých štandardnejších médií, akým je napríklad televízia. Facebook má určité atribúty, ktoré vlastne prispievajú k tomu prenikaniu antisystémových narratívov do systému. Jedným z nich je napríklad to, že počas našho monitoringu my sme zistili, že ten problematický obsah alebo stránky, ktoré šíria problematický obsah, mal za monitorované obdobie väčší výtlak na Facebooku ako vlastne stránky štandardných médií. Hej, bolo to približne 500 000 interakcií v porovnaní s 300 000 reakciami. Existuje viacero dôvodov, prečo toto sa deje. Nemáme úplne teraz čas do toho ísť, ale súvisí to aj s tým, že tu neexistuje garancia vlastne kvality informácií, obsah pre užívateľa na Facebooku vyzerá rovnako ako v zásade akýkoľvek iný obsah, čiže nevieme rozlíšiť medzi nejakým zodpovedným zdrojom a nezodpovedným. Dôraz je kladený vlastne na to, čo zdieľajú naši známi, ktorých máme vo friendliste, takže do istej miery sú aj oni arbitri toho, čo vidíme. To prostredie influencerov, čím viac fanúšikov, tým väčší dopad bez ohľadu na vlastne kvalitu obsahu k tomuto všetkému prispieva.
No a vlastne problém sa potom stáva to, že ako náhle preniknú tieto naratívy z problematickej časti spektra do mainstreamu, preberajú ich politici. Častokrát sa to deje práve tým, že sme videli, že jednotliví politickí aktéri, či už antisystémoví v predvolebných diskusiách, alebo aj, bohužiaľ, predstavitelia štandardnejších strán, preberajú výrazy ako zlo z Istanbulu, genderizmus alebo liberálny fašizmus do svojho vlastne politického diskurzu, čím sa tieto výrazy stávajú prostredníctvom aj šírenia v televízii určitým spôsobom normalizované. Takýchto príkladov v našom reporte nájdete niekoľko, ale napríklad jeden príklad za všetky by som uviedla, napríklad dohovor Rady Európy o predchádzaní násiliu na ženách. Tu sme videli, že ten diskurs bol úplne unesený vlastne antisystémovými naratívmi, pričom odbornosť a faktickosť bola zatlačená do úzadia a vlastne výsledok je ten, že Slovensko odstúpilo od ratifikácie tohto dohovoru s tým, že vlastne toto stanovisko presne tak prebralo aj množstvo štandardných strán. Čiže pre mňa taký akože najpodstatnejší prvok z tohto monitoringu je práve to, akým spôsobom sa takéto antisystémové naratívy stávajú v celospoločenskom diskurze normalizované. A ďalšia vec, ktorá bola pre nás veľmi zaujímavá, ktorú by sme chceli vypichnúť, je vlastne sofistikovaný ekosystém extrémizmu, ktorý existuje na webe a na Facebooku. Máme prípadovú štúdiu vlastne v tomto reporte, ktorú vypracovala naša kolegyňa Katka Klingová a na nej ukazujeme práve to, aká bohatá je sieť týchto kontaktov, či už sú to otvorené stránky na Facebooku, verejné profily, otvorené skupiny, zatvorené skupiny a spriaznené weby, ktoré jednoducho vytvárajú veľmi sofistikovanú sieť, prostredníctvom ktorej sa veľmi efektívne šíria prejavy nenávisti a propagácia extrémnych politických strán. Konkrétny príklad, ktorý sme si vlastne do reportu zobrali, je článok magazínu 1. A to, ako sa tento článok postupne prezdielával cez túto spriaznenú sieť, v niekoľkých fázach vlastne sa recykloval, aby sa zabezpečilo čo najväčší dopad na užívateľov a v konečnom dôsledku len tento jeden článok vlastne videlo až 150 000 užívateľov. Čiže pre mňa opäť toto je veľmi podstatná informácia, akým spôsobom vlastne ten propagandistický, extrémistický obsah na sociálnych sieťach dostáva obrovský priestor. A ako sme povedali, hoci to nie je, Facebook ešte stále nie je primárny zdroj informácií pre bežného slovenského občana, ale zároveň začína mať stále výraznejší dopad na formovanie celospoločenskej diskusie. Takže vlastne podstatný pre mňa ako keby výsledok týchto dvoch zistení je vlastne to, akú rolu zohrával Facebook v týchto voľbách a aké opatrenia by bolo treba prijať napríklad na skvalitnenie online priestoru, pretože určite sa mnohé veci dajú stále zlepšiť. Aj teraz vlastne možno pán Kukliš bude viac rozprávať o tomto voluntary code of practice, akým spôsobom sa vlastne sociálne siete zaviazali zlepšiť online priestor a transparentnosť. Určite je stále množstvo krokov, ktoré treba urobiť na to, aby jednoducho sme zaistili, aby informačný priestor vlastne online sa stal demokratickejším a kvalitnejším zdrojom informácií, ako je tomu dnes. A tu by som možno už aj skončila, lebo aby sme mali aj nejaký priestor na diskusiu. Super, veľmi pekne ďakujem, Mirka. No, toto sú veľmi zaujímavé zistenia, takže keďže sa k nám potom po obede, alebo respektive druhej časti sa k nám pripoja aj Richard Lapin z Facebooku a pán Luboš Kukliš, tak sa môžeme k tomu vrátiť. Ja by som sa vás možno spýtal na úvod obidvoch, že z hľadiska absolútneho víťaza a porazeného v týchto voľbách, že vnímate, kto tu vlastne vyhral. Volič, pravda, liberalizmus, že z takýchto tých všeobecných, možno je to trošku filozofické, ale
Je to populizmus, ktorý zvíťazil a liberalizmus prehral, lebo aj vo vašej štúdii sa uvádzal, že slovo liberalizmus bolo jedno z najhanlivejších slov, takže vedeli by ste povedať, že kto koho vnímate akože number one a úplne porazeného? Tentokrát ladies first, hej? Môže byť. Dobre, no. Tak ja osobne, na základe toho, čo sme teda my zistili prostredníctvom tohto monitoringu, áno, považujem liberalizmus vlastne za toho porozeného symbolicky v týchto voľbách, pretože vlastne sme videli veľmi intenzívne a systematické útoky na liberalizmus ako politický smer, ale zároveň aj na liberálnu demokraciu ako takú. Opäť máme veľmi také farbisté príklady v reporte, takže odporúčam každému, aby sa na to pozrel. Taktiež sme zistili, že vlastne na facebookových stránkach problematických týchto zdrojov, ako aj otvorených skupinách na Facebooku problematických, koalícia Progresívne Slovensko a Spolu bola demonizovaná veľmi intenzívne. V porovnaní s ostatnými stranami bola kritizovaná o mnoho viac v porovnaní s akýmikoľvek inými stranami, hej. Čiže toto je určitý trend, ktorý sme spozorovali, ale zároveň nie je to nič nové. My sme to vlastne už spozorovali počas prezidentských volieb, lebo vtedy už tam začali tie útoky na liberalizmus byť veľmi intenzívne. Čiže ja by som povedala, že táto kampaň trvá veľmi dlho, je veľmi intenzívna a určite priniesla nejaké ovocie v úvodzovkách. No a čo sa týka víťaza, tak pre mňa je to extrémizmus a ten prepracovaný systém, ekosystém šírenia informácií v online priestore, pretože naozaj mám pocit, že zápasíme s tým, nevieme, ako na to reagovať. Bohužiaľ musím povedať, že Facebook nám veľmi nepomáha v tomto. Častokrát extrémistický obsah aj po reportovaní na sociálnej sieti naďalej zostáva. Ja viem, že mnoho ľudí to vidí tak, že vlastne extrémisti nezískali viac, ako mali v predošlých voľbách, ale pre mňa toto jednak neplatí, pretože majú viac kresiel, dokonca aj parlamentný výbor teraz najnovšie, ale zároveň potvrdili svoju pozíciu, vlastne potvrdili, že fašizmus je momentálne už legitimizovanou formou politického spektra na Slovensku. Čiže ja to vidím asi takto. Ďakujem pekne. Raz chce sa k tomu ešte dostať, lebo mám tú otázku od Andreja Matyšáka, ale nech sa páči, ak chceš k tomu ešte aj ty reagovať. V krátkosti by som povedal, že pre mňa, teda ako už z tej prvej časti vyplynulo, tým porazeným je určite verejnoprávna televízia. Čiže tam si myslím, že také tie indície, ktoré boli po zvolení súčasného riaditeľa, tak sa bohužiaľ potvrdilo to, že počas volieb ten tlak politikov je vždy silnejší. A v tomto smere, na základe tých vecí, ktoré uvádzame aj v správe, jednoznačne sa dá povedať, že tomu tlaku tá televízia podľahla. A čo sa týka tých víťazov, tak ja som to už spomenul vlastne. Ono je to také troška niekedy. Niektorí ľudia to nemajú radi, keď sa porovnávajú vlastne súkromné médiá a verejnoprávne médiá, pretože tá báza, na ktorej vznikajú, je úplne iná. Ale v tomto smere si dovolím tvrdiť, že ten verejný priestor do značnej miery bol saturovaný práve touto dobrou prácou týchto predovšetkým onlineových verzií, ako sú Aktuality, Denník N, SME, ktorí podľa mňa do značnej miery suplujú práve tieto zlyhania verejnoprávnej televízie. Ale dovolím si povedať, že aj v takom širšom kontexte ja tam za tým víťazom vidím aj občiansku spoločnosť, ktorá sa do značnej miery zmobilizovala práve po tej tragickej udalosti spred viac ako 2 rokov. Čiže ja si myslím, že ten tlak, keď porovnáme troška to prostredie predvolebné s krajinami Vyšehradskej štvorky, kde možno tie porovnateľné atribúty sú takisto to zlyhanie verejnoprávnej televízie, Maďarsko, Polsko, vidíme veľmi jasne. Na druhej strane tá reakcia tej spoločnosti na takéto zlyhania alebo tá schopnosť jednoducho zareagovať, sa zdá, že u nás možno práve tou tragickou udalosťou sa naštartoval proces, ktorý
jednoznačne, dá sa povedať, že všetky takéto čiastkové zlyhania jednoducho prevalcoval, si dovolím povedať, a teda vygeneroval výsledok, ktorý možno nie úplne všetkých na 100% potešil, ale minimálne sa dá teda povedať, že tie informácie ľudia mali v dispozícii a proste mohli sa podľa mňa kvalifikovane rozhodnúť. Mm-hmm. Ďakujem. Mám tu na asi obidvoch otázku od Andreja, že raz tu ty si spomínal, že hrali, že sa šírili tieto dezinformácie mnohé od vnútorných domácich aktérov. Zachytili ste niečo podobné, čo by sa dalo pripísať aj externým v zmysle ako vplyvňovanie volieb, jak napríklad bol ruský narratív v Spojených štátoch, že videli ste niečo také aj u nás doma? Ak môžem, tak v podstate ten trend, ktorý my sme zaznamenali už počas nášho monitoringu volieb do Európskeho parlamentu, kedy sa dá povedať, že tieto narratívy, alebo ten pôvodný vplyv, ktorý sme zaznamenali ešte počas amerických volieb, že teda sú externí hráči, v tomto prípade to bolo predovšetkým Rusko, ktorí takýmto významnejším spôsobom zasahovali do kampani, tak sa ako keby preklápa na tých domácich aktérov. A v tomto smere naozaj to, čo spomínala Mirka, ja si myslím, že samozrejme tam narážame tak troška na tú diskusiu o tej slobode slova a čo je teda ešte vkusné, čo je nevkusné, ale myslím si, že niektoré tie videá, ktoré Smer počas tejto kampane pustil do éteru, tak už z môjho pohľadu boli za tou hranicou. Čiže chcem povedať, že z môjho pohľadu určite tie dezinformácie, antisystémové narratívy boli jednoznačne produkované vnútornými internými aktormi a fakt, ktorý sa už spomenul, že teda štandardná politická strana sa dokáže uchýliť k takýmto neštandardným a antisystémovým narratívom, tak to si myslím, že skutočne súhlasím s Mirkou, že to je niečo, z čoho mali by sme mať veľkú obavu. No. Tak ja si myslím, že z hľadiska, prepáč, Mirka, ešte, že do toho skočím, že aj vzhľadom na to, že mali oni minimálne teda Smer, že mal zahraničných poradcov, to znamená, ako keby ten zahraničný narratív alebo tie spôsoby tejto nenávistnej reklamy, ak to tak môžem označiť, že priniesli si zvonku, ale považujeme ich teda, že to bol vnútorný zdroj, že nie je to nejaký vonkajší aktér, ale vlastne vnútorný aktér, ktorý si prijal nejaký narratív zvonku, hej? Tak ono, keď sa pozrieme aj na tie narratívy vlastne extremistické, tak sú veľmi podobné narratívom, ktoré jednoducho v Rusku sa začali objavovať v roku 2011-12 a potom vlastne po anexii Krymu, kedy vlastne administratíva v Kremli sa rozhodla ísť touto cestou demonizovania presne liberalizmu, západných hodnôt, aby mohla označiť Západ ako nepriateľa. A to vlastne vidíme dodnes a je to efektívne, hej. A je problém totižto aj povedať, že pripísať niečo externým aktérom, lebo tu sa dostávame k problému atribúcie a to je niečo, čo je extrémne zložité, lebo my v žiadnom prípade nevieme dokázať, že či existujú nejaké prepojenia rôznych aktérov alebo adminov rôznych stránok, ktoré vlastne ani nepoznáme ich identitu, či jednoducho tam existuje nejaká kooperácia alebo neexistuje. Pre mňa je to o tom, že tak ako presne aj Rastio povedal, že my už tu máme tak vlastne bohatú túto scénu dezinformačnú, že oni podľa mňa už nepotrebujú veľmi teraz v tejto situácii ako pomoc zo zahraničia. Oni už si vystačia sami a tá sieť sa rozrastla. Blbec.online, tam nájdete množstvo zdrojov, ktoré fakt idú, že do stoviek, ktoré efektívnym spôsobom produkujú vlastne obsah tohto typu. Čiže neviem odpovedať úplne na túto otázku. My sme také niečo nezachytili, ale to samozrejme nevylučuje, že niečo také sa deje, len pre nás by bolo veľmi ťažké niečo také dokázať vlastne. Mňa veľmi zaujalo, ako teraz, jak sme si spomenuli ešte pred začiatkom, že knižka Petra Pomeranceva This is not propaganda, kde on hovorí o tom, že
to, čo on pozoroval v 90. rokoch v Rusku, ako v podstate prácu Gleba Pavlovského a jeho, také povedal by som, že v zásade neexistuje nejaký, že ľavica, pravica, existujú len rôzne skupiny, ktorým môžeš rozprávať rôzne narratívy podľa toho, ako potrebuješ hýbať to verejnou mienkou, že máte pocit, že aj u nás na Slovensku toto zohralo už teraz takúto významnú úlohu, ako že vlastne sa len dostávame k tomu, čo v Rusku začalo v 90. rokoch a celý Západ a my ako jeho súčasť ideme tiež týmto smerom? Ja teda poviem ešte takú vec, že my sme dokonca mali možnosť sledovať túto prácu Gleba Pavlovského v rôznych krajinách bývalého Sovietskeho zväzu, pretože títo ruskí spindoktori naozaj do značnej miery pracovali v tomto priestore. Také najväčšia porážka toho Pavlovského bolo práve v 2004. na Ukrajine, kedy práve tá spoločnosť dokázala, ako keby proste sa rozhodla sa troška iným spôsobom, ako títo ruskí spindoktori to predpovedali. Tam treba povedať možno jednu vec, a to je úplne taká základná, dá sa povedať, matematika týchto dezinformácií. Nepoviem nič nové, keď poviem, že dezinformácie tu boli historicky veľmi dlho a práve štúdium možno tej sovietskej histórie nám ako keby dáva odpovede na mnohé otázky, ktoré súvisia práve s tou ruskou súčasnou propagandou. Ten veľký rozdiel je vlastne v tej multiplikácii týchto narratívov vďaka tým sociálnym médiám. Čiže doteraz úplne veľmi rýchly, krátky príklad na Ukrajine. Keď v 2004. Alebo 2002. pardon, som videl, jedny noviny vyšli vo výtlaku asi 500 tisíc kusov a vyšli vo falošnej verzii, tak to ovplyvnilo, dajme tomu, možno tých 400 tisíc plus niekoľko ďalších ľudí, čo na Veľkej Ukrajine nie je až taký veľký vplyv. Zatiaľ, čo proste dezinformácia, ktorá sa dokáže šíriť virálne, naozaj môže zasiahnuť oveľa viac ľudí. Čiže podľa mňa ten rozdiel hlavný v tom, aj čo Peter spomína v tej knihe, je vlastne, že tie prostriedky sa naozaj zmenili, zmenilo sa to informačné prostredie, ľudia proste ďaleko menej majú oveľa viac informácií a musia sa orientovať v tom priestore. Možno ešte posledná vec, čo spomeniem, je vlastne, že aj pri tom našom monitoringu my sa oveľa bezpečnejšie cítime, keď monitorujeme tradičné médiá, pretože tam máme úplne jasné dané metodické veci, ktoré nie úplne sa dajú povedať v tomto prostredí tých sociálnych médií, pretože my sme sledovali nejaký výsek toho, ale tie naše zistenia, nechcem povedať, že nie sú úplne 100% podporené, pretože vychádzajú na základe nejakých predpokladov, ale ten predpoklad je, že to videlo, ja neviem, 1,5 milióna ľudí, tak to sa zdá, že je dosť, hej, ale či to naozaj zmenilo to ich rozhodovanie, to je otázka. Ja tu mám ešte dve otázky od Viktora Breinera a od Mirky Sirotníkovej. Tá Viktorová otázka je, bolo vlastne povedané, že vieme o tom, že extrémisti disponujú obskúrnou sieťou na Facebooku, pomocou ktoré amplifikujú svoj obsah. Zaznamenali ste podľa vás, mne to teraz celé zmizlo, musím sa vrátiť. Počkajte chvíľočku, prepáčte, som si hrkol do toho. Majú túto hustú sieť, ktorú Mirka popísala. Zaznamenali ste podobnú štruktúru aj u inej politickej sily ako u extrému? Podľa mňa takúto prepracovanú nie. Ale my sme nemonitorovali ostatné strany, k tomu by sa možno vedel vyjadriť lepšie Rastio. Ale ja si myslím ako osobne, že nechcem, aby to takto vyznelo, ale naozaj táto extrémistická strana to má veľmi prepracované. Tu sa bavíme o stranách, ktoré sú naozaj, o stránkach na Facebooku, ktoré sú marginálne po level, že mestečko, dedinka, plus strany jednotlivých aj lokálnych predstaviteľov,
plus spriaznené strany na Facebooku, ktoré oficiálne ani nie sú asociované s touto stranou. Potom sa bavíme o otvorených skupinách na Facebooku, ktoré sú alebo nie sú oficiálne asociované. A potom sa bavíme o zatvorených skupinách, ktoré vôbec ani nemáme vlastne možnosť monitorovať, čiže to je úplná terra incognita. K tomu sa ešte bavíme o spriaznenej sieti webov, ktoré oficiálne nepriznávajú svoju afiliáciu, ale naozaj ako jeden pohľad na ich stránky vám napovie, za koho vlastne kopú. A tieto urobili obrovskú nadprácu vlastne pre túto stranu. A ja neviem o tom, že by nejaká ďalšia politická strana mala podobnú sieť. Viem o tom, že napríklad aj Smer má svoje spriaznené strany, ktoré stránky na Facebooku, ktoré nie sú oficiálne afiliované, ale keď robíte tú postupnú dlhodobú analýzu toho, ktoré strany kritizujú a ktoré napríklad nekritizujú, tak podľa toho sa dá veľmi ľahko zistiť, že odkiaľ fúka vietor. Ale v tomto si naozaj myslím, že vedie LSNS. Mm-hmm. Ďakujem pekne. Mm-hmm. Mám tu aj upozornenie, že pomaly budem musieť končiť túto slovenskú časť, ale predsa len ešte jedna otázka od Mirky Sirotníkovej. V čom boli podľa vás tieto voľby odlišné od prezidentských alebo európskych volieb? Lebo naratívy a kampane sa zdajú byť podobné počas posledných rokov. Zmenilo sa medzi tým niečo? Možno, ak môžem začať veľmi, veľmi rýchle, v rýchlosti. Mne sa, možno práve odpoviem tak troška z opačného úhla pohľadu. Ja som si práve všimol isté podobnosti, čiže z môjho pohľadu nedá sa samozrejme povedať, že v tých predchádzajúcich kampaniach by Facebook nehral úlohu. V parlamentných voľbách podľa mňa tentokrát to bola naozaj kľúčová úloha, ale v tom vlastne, v čom je to podobné, dajme tomu s tými prezidentskými voľbami alebo aj možno s tými lokálnymi voľbami, bolo práve to, že ten Facebook dokáže ako keby fungovať veľmi dobre pre kandidátov, ktorí sú autentickí, ktorí dokážu vlastne priamo komunikovať s tým svojim elektorátom. A to sa mi zdalo, že tam som ja videl isté paralely napríklad v tom, ako toto dokázala veľmi, veľmi vo svoj prospech obrátiť súčasná prezidentka, ktorá mala jeden autentický príbeh, ktorý proste rezonoval bez ohľadu na to, ako akým ťažkým situáciám čelila, včetne teda toho hejtu, ktorý na Facebooku ona mala. A toto je niečo, možno čo dokázal práve Igor Matovič, že dokázal byť naozaj autentický a dokázal jednoducho ten Facebook využiť pre seba. Čo je ešte zaujímavé, vlastne my sme používali CrowdTangle, ktorý vlastne to je platforma, ktorá monitoruje tie verejné profily. V jeho prípade je zaujímavé, že on má vlastne aj súkromný profil, na ktorom má veľmi veľa followerov, a ktorý dokáže proste, ktorý CrowdTangle nezachytí logicky, pretože to nie je verejný profil, ale na ktorý on veľmi úspešne používa práve na priamu komunikáciu so svojím elektorátom. Ďakujem. Mirka, ty sa chceš ešte nejak pridať k tomu? Iba v krátkosti. Ja si myslím, že sú tam podobnosti a sú tam odlišnosti. Ja by som povedala, že to išlo v takejto vlne. Čím podstatnejšie voľby pre Slovenskú republiku, tým silnejšia dezinformačná kampaň. Takže prezidentské voľby boli, tam bolo strašne veľa aj dezinformácia, aj presne ako raz si povedal, nenávistných príspevkov voči najskôr Robertovi Mistríkovi, neskôr voči pani Čaputovej. Vo voľbách do Európskeho parlamentu my osobne sme nezaznamenali veľmi silnú dezinformačnú kampaň. Zaznamenali sme naratívy antieurópskeho charakteru a tak ďalej, ale to sa nedalo porovnať s tou intenzitou tej kampane, antikampane, ktorá bola vedená počas týchto vlastne parlamentných volieb. Takže tie naratívy ostávajú skoro rovnaké, ale ich intenzita šírenia, aj tá ostrosť tých rôznych taktík, ktoré sú používané v informačných operáciách, sa podľa mňa líši v závislosti od dôležitosti tých, ktorých volie. Mm-hmm. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem vám teda obidvom za tento pekný vstup a naozaj veľmi podrobnú informáciu.